neoddeliteľnou súčasťou pri už tých úvodných fázach tvorenia konceptu obnovy bol určite grafický dizajn, lebo mnohí z nás toto miesto navštívili už v tých predošlých časoch žitia tejto stavby a myslím, že sme boli všetci stratení. Jednoducho tu si človek prechádza tými poschodiami a nevníma, či je na 4., 8. alebo akom. Takže vlastne taká kľúčová hra sa tu rozohrala v rámci grafiky, rozdeliť jednak tie krídla. V minulosti fungovali tie krídla na báze mužská a ženská časť. To bolo to prioritné delenie a dnes to vlastne delíme na plus a mínus. A takto vlastne funguje celá stavba s tým, že to etážovanie poschodí funguje ešte v rámci diferenciácie farieb. Používame 3 farby: lososovú, slonovinovú a žltú. Takže grafické symboly sú aplikované aj na predeľovacích dverách a každý apartmán je označený svojím číslom a taktiež plusovou alebo minusovou hodnotou.